No a potom sa môže stať aj taká situácia, že aj takáto. Úplná paráda, som sa vybral do Michalovec jeden jediný deň v roku, kedy tu je polmaratón alebo maratón. Takže namiesto minútky v meste a krásnych fotiek idem tuto na políciu oznámiť to, že som niekde stratil špezetku. Krásny deň a krásny večer. Mám za sebou prvé nabíjanie v dedinke Kazimír. Bol som pozrieť tam na hrade a zatiaľ náklady na cestu 1 euro, ktoré som teraz dal za jahodovú limonádu. Paráda, lacno. Jedna z vecí, ktoré som chcel, alebo jedno z miest, ktoré som chcel veľmi navštíviť, sú aj bývalé kúpele Bišta, ktoré sú zatvorené od roku, myslím, že 2006. No a za tých pár rokov toto vyzerá takto. Kompletne zarastené, kompletne zničené. Je to tu ako taká korytnica 0,5. Práve som došiel na Tokaj, už som sa ubytoval, veľmi sa teším, ako večer konečne pokoštujem nejaké parádne tokajské vínka. No a môj dojazd dneska zase vyzeral nejako takto. 6% baterky, dojazd 8 km, takže takto nejako zase na tesnotku som došiel do Tokaju. Nabíjanie motorky TC Max funguje úplne takisto, ako to bolo pred 2 rokmi pri tej Pročke. To znamená, dostanete rýchlo nabíjačku do absolútne klasickej zástrčky, čiže každá jedna zástrčka, ktorú po ceste nájdete, je potenciálny zdroj nabitia baterky. A takto nejak vyzerá. Ja ju zmestím do ruksaku. A toto je taký malý odkladací priestor, tam sa zmestí klasická, ktorá nabije tú motorku približne za nejakých 8 hodín. Druhý deň na ceste a dnes som spravil niečo veľmi netradičné a to je, že som vstal o 7 ráno len kvôli tomu, aby som išiel niečo pozrieť. Tak dúfam, že sa mi to oplatí. Tuto pri týchto dvoch krásnych kostolíkoch v dedinke Zemplín sa nachádza aj slovanské hradisko, ktoré je presne tam, ale je tu absolútne, aj keď sa to možno na tom videu nezdá, absolútne neskutočná tráva, fakt má asi meter a je ráno, takže je kompletne plná rosy. Nie je to vhodná obu na takúto turistiku, takže tam skúsime trošku pozrieť zhora. Toto je presne tá vec, ktorá by sa mi na elektromotorke nemala stávať a vôbec by ma nesrala, keby som išiel normálne autom. A to je, že som z Kráľovského Chlmca chcel ísť na Leles a Veľké Kapušany a omylom som išiel cez dedinku Bôl. Čo hovorím, v normálnom prípade by ma to vôbec nehnevalo, nadišiel som si možno nejakých 6-7 km, ale na tej elektromotorke 6-7 km si človek riadne premyslí, že či si chce spraviť zachádzku alebo nie. No a keďže som si nekúpil držak na telefón, lebo však na čo mi je na jedenkrát, tak navigáciu v miestach, v ktorých som naozaj bol prvýkrát, som riešil klasicky, že som si sem zavesil hodinky. Provizorné riešenie, ale veľmi efektívne. V dedinke Leles, tuto presne za tou motorkou, sa nachádza jeden z najstarších mostov na Slovensku, most svätého Gotarda. Ukážem vám ho to aj trošku z iného uhla. Ďaká Bohu za takéto terasy. Ale papám, nabíjam si maximálne telefón. Tento pamätník, na ktorom je napísané vždy myslíme na spolupatričnosť, sa nachádza v obci Veľké Slemence. A Veľké Slemence sú taká veľmi zaujímavá obec, pretože obec Veľké Slemence je na slovenskom území a tam vzadu môžete vidieť, je tam hranica ukrajinsko-slovenská. A Malé Slemence sú už na hranici Ukrajiny. V podstate, keď sa robila nová mapa, respektíve nové hranice slovensko-ukrajinské, tak jedna časť obce bola odtrhnutá od druhej a bola odtrhnutá štátnou hranicou. A momentálne tento hraničný prechod funguje len pre ľudí, ktorí tam idú buď peši alebo na bicykli. A ja som pekný blbec, pretože som si zobral iba občiansky a zabudol som si pas. Už som mohol mať aj menší výlet, aspoň trošku na Ukrajinu. Stále tak platí taký ten stereotyp, že čím je človek viac na východe, tak tým sú tam ľudia k nemu milší. Motorku mám tuto odparkovanú na parkovisku a som v obecnom úrade v Bajanoch.
a boli to veľmi milí. Prišiel som, že či sa môžem na chvíľočku nabiť energiou, tak mi dali zástrčku, hodil som si tam na chvíľočku baterku, lebo do dnešného ubytka to mám presne 20 km a dojazd som mal 5, takže som to nechcel riskovať. Takže veľká vďaka v Bajanoch. Za normálnych okolností by som sa to asi nemal prečo zastaviť, ale takto som zistil a dokonca majú to tu veľmi pekné, takže paráda. No a potom sa môže stať aj taká situácia, že že sa pol hodinu vnútri nabíjate na obecnom úrade a zistíte, že nabíjačka nebola dobre zastrčená, takže sa vôbec za pol hodinu nenabila. Tak ešte posledná šanca vonku, tak tu mám ešte takú nejakú pol hodinku, pokedy obecný úrad zavrú a môžem aspoň trošku donabíjať. Ale dostal som pero a to sa cení. A v Lekárovciach sa nachádza takéto múzeum, volá sa Na čiare. A je to múzeum pašovactva a prevádzactva, akurát, že je to na vypýtanie, není otvorené stále. Takže bohužiaľ sa tam dneska nedostanem, ale dostal som sa aspoň vedľa na zmrzlinu a kávu a nabíjanie. Ďaká. Akože včera na Tokaji som vychytal ubytko, ale toto dneska je hádam ešte lepšie. Ranč Nová Zem som to bol kôň. Ranč Nová Zem som v Blatnej Polianke. Takmer úplný koniec sveta, ale je to tu úplná samota, krása, nádhera. Sice tu není signál, ale je to tu fajn. Keď človek chce naozaj oddychnúť a zrelaxovať. Za 32 eur na noc, či koľko som to platil, úplná pecka. Toto asi už viac low budgetovo ubytovanie som si nájsť nemohol. To sú toto zlatí ľudia. Došiel som sem, užil som si tu stávanie mája, pokecal som so starostom a dostal som tričko a normálne, že balíček. Takže Jenkovce dneska úplne 100-bodové stávanie mája, paradička. 10. augusta tu majú hudobný rokový festival, tak sa sem vrátim. Takže jednu nevýhodu, ktorú máte, je, že neviete, ako sa dostať späť do ubytovania. Tretí deň na cestách, je ráno, krajšie počasie som si na tomto výlete naozaj ani nemohol želať. Len dneska cítim taký malý prúser, že je 1. máj a je sviatok. Takže veľa vecí, kde sa štandardne nabíjam, typu reštaurácia a kaviarne, budú dneska zavreté. Takže budem musieť improvizovať. A oproti tej minulej ceste sa mi zdá, že chýbajú na pumpe zástrčky. Na tej prvej ceste som sa nabíjal, myslím, že na 3 alebo 4 pumpách, kde úplne v pohode bola vonku zástrčka. A na tejto ceste žiadna pumpa zatiaľ nemala vonku zástrčku. Takže dneska naozaj veľká improvizácia, odchádzam so 100% baterky. Budem sa hýbať niekde okolo Michaloviec. A som veľmi zvedavý, že kam dneska prídem. Inak našiel som v Michalovciach absolútne najhoršie hodnotenie ubytko, ako som kedy našiel. Ale keďže nerobím ja worst review, tak to nechám na Vlada a Petra, nech to tam idú pozrieť niekedy. V každom prípade dneska cieľ Michalovce. Je ráno, vyrážam a keďže mám 100% baterky, pardon, trošku sa to ligoce, tak som sa rozhodol, že vám trošku ukážem, ako reálne fungujú dojazdy na tejto motorke. Takisto ako to bolo pri TC Pročke, tak takisto aj TC Max má v podstate 3 režimy. Na jednotke idete takým tým babeťackým tempom, to znamená idete nejakých 55 až 60 km za hodinu. Na dvojke idete približne 75-80 km za hodinu a na trojke idete okolo tej 100. No, ako sa majú dojazdy? Najprv si ukážeme oficiálne, ktoré hovorí motorka. Hej? Čiže na jednotke píše dojazd nejakých 140 km, na dvojke je to 90 km a na trojke je to 70 km. Čo sa týka reality a aj mojich takých prieskumov z posledných dní, musím rátať ten dojazd nie úplne deleno 2, ale napríklad pri dojazde na jednotke 140 km mám ja reálny dojazd približne 90. Na tej dvojke píše nejakých 90, úplne komfortne by som bol s dojazdom nejakých 60 km. A na trojke píše 70 a tu by som dal približne nejakých 50 km na jednu baterku. Čo znamená, že na tej trojke naozaj, keby niekto dochádzal do práce a z práce, tak úplne v pohode môže valiť stovkou a do práce a z práce mu to vydrží. Ja mám 100 kg a mám na sebe 20 kg ruksak, takže ja ten dojazd mám teraz naozaj že horší.
Keby bol jazdec, ktorý má povedzme nejakých 70-80 kg, tak si myslím, že úplne v pohode sa k tomu dojazdu 70 km na trojke, respektíve nejakých 100, povedzme 20-130 km na jednotke, môže priblížiť. Ja som včera išiel do vedľajšej dediny, mal som nejakých 30% baterky, išiel som 12 km, dojazd mi ukazoval nejakých 30 alebo 40 a nemal som na sebe ten batoh a ten dojazd bol o mnoho lepší. To znamená, že už len ten 20-kilový batoh, ktorý som mal na sebe, naozaj ten dojazd celkom ovplyvní, ale tak to je pri elektromobilite vždy o váhe a o teplote aktuálnej. Čiže hovorím, na tej jednotke úplne bez problémov viem, že dneska by som spravil nejakých 90 km na jednu baterku. Už som v živote videl veľa hnedých informačných tabulí, ktoré odkazovali na rôzne hrady, pamiatky, kaštele, ale Sobrance sú jediné mesto na svete, ktoré má hnedú tabulku na úrad sociálnych vecí a rodiny. Iný kraj, iný mrav. Tak ako som šiel pozrieť kúpele v Bište, takisto som sa zastavil aj v kúpeloch v Sobrancoch, ktoré majú taký podobný osud, až na to, že kúpele v Sobrancoch získali podporu od Košického samosprávneho kraja a aspoň ten areál, respektíve okolie, sa trošku udržuje. V kúpeloch Sobrancov samozrejme tečie aj minerálna voda, zase mineralizovaná vysoko, takže nová časť Slovak testuje vody, tentokrát zo Sobranec. To je čistá sol, čistá sol. Dobrý deň. Dobrý deň. Riadne silný prameň. To je jak čistú sol, keby som pil. Neskutočné. Ste odtiaľ to zo Sobranec, či niekde z okolia? Košic. Som sa chcel opýtať, že odkedy vlastne tie kúpele chátrajú túto sobranecké? Na konci za socializmu tu niečo fungovalo, za bývalého režimu. Potom sa to zanedbalo. Toto nedostávané, napríklad sa malo rozšírovať tam ďalej a takto. To boli asi kúpeľné domy. A to boli aj kúpeľné domy a takto lekári a terapie boli. Ale teraz Košický samosprávny kraj celkom to využiť a má na pláne pustiť sa do rekonstrukcií. Bol som, respektíve som v dedinke Jousa, kúsok od Zemplínskej Šíravy a Google mapy mi odporúčali, že vraj to je termálny prameň. Termálny prameň som síce nenašiel, ale našiel som aspoň minerálny prameň, tak som si dal dneska už druhú minerálku original z minerálneho prameňa, takže budem premineralizovaný. A možno je aj dobré, že som ten termálny prameň nenašiel, pretože čím viac ľudí by o tom zase vedelo, tak zase tým väčšia komercia a dopadne to jak neslávna kaďa v Liptovskom Jáne, čo by asi nikto nechcel. Akože jedna vec, ktorú ja ako nemotorkár trošku nechápem na cestovaní motorkou, je leto a teplé počasie. Pretože ja mám len tieto blbé rukavice a ako náhle zastavím a mám ich proste 2 sekundy na sebe, ja mám kompletne mokré a spotené ruky, mám obyčajnú šušťačku a mikinu a ja sa pod ňou potím jak pes. Neviem si absolútne predstaviť, aké to musí byť, keď máte taký nejaký superbike a jazdíte 200-300 a máte takú tú koženú kombinézu. Aké to musí byť, keď je vonku, že naozajstné leto. Pretože teraz je asi 23 stupňov, ja to nedávam. A neviem si predstaviť, zastaviť na motorke v takejto kombinéze, keď je vonku 30-35. Palec hore, že to dávate. Ja by som sa roztopil totálne. Zapájanie a vypájanie baterky, ak nenabíjate baterku priamo na motorke, tak je veľmi jednoduché. V podstate otvoríte tento priestor, čo tu je, kde je priestor tak na lekárničku, techničák, to nikomu nehovorte, že ho tam mám. A v podstate do tohoto hodíte späť baterku, zapojíte, ja to teraz nebudem robiť, keďže to s jednou rukou nezvládnem. A malým strihom vám ukážem, čo je ešte potrebné spraviť. Strih. Takže keď máme baterku zapojenú, tak Maxka, na ktorej som išiel minule, tak mala poistku priamo tu, ale túto musíte ísť pod sedačku a v podstate zapnúť istič, keď máte baterku na mieste. Sedačku zapojíte a môžete fičať. Na ceste cez Slovensko pred 2 rokmi ma zachránila Cafe 66 alebo Route 66, kde som sa nabíjal. A dnes, keďže je 1.
mája a všetko je pozatvárané, tak ma opäť zachránila kaviareň 66, akorát, že teraz v Michalovciach, takže paráda, mám 45% baterky vďaka vám. Dík. Úplná paráda, som sa vybral do Michalovec jeden jediný deň v roku, kedy tu je polmaratón alebo maratón, takže každá druhá cesta a centrum uzavreté, ešte k tomu je uzavretý most, takže musím nejako strategicky Michalovce prebehnúť kolom dokola. Som v Trebišove, bájnom a nádhernom. Dneska som tu mal robiť minútku v meste, mal som robiť veľmi pekné fotky, ale namiesto toho som si uvedomil, že niekde medzi Michalovcami a Trebišovom som vytratil ešpezetku. Takže namiesto minútky v meste a krásnych fotiek idem tuto na políciu oznámiť to, že som niekde stratil ešpezetku. Krásny deň a krásny večer. No takže príbeh z ešpezetkou je veľmi jednoduchý. Ešpezetka nie je, stratila sa niekde medzi Michalovcami a Trebišovom, tak som bol teraz na polícii, bol som tam asi 3/4 hodinku, paráda, s pánmi policajtami sme pokecali o transportoch, elektrotransportoch a prečo áno, prečo nie. Spísalo sa to, že som ešpezetku stratil, no a zajtra teda s potvrdením, že ešpezetku nemám, bez ešpezetky fičím do Košic. No, taká smola, no, ale občas stále hovorím, že každý jeden výlet, na ktorom som kedy bol, tak vždy mal aspoň nejaký malý prúser. Tak toto je malý prúser cesty po východe. Dobré ráno, pol 7. Včera o 9:30 večer sedím na pivku v Trebišove a zrazu telefonát z policajného čísla, že našli na Facebooku, že moja ešpezetka by mala byť na pumpe v Trhovišti. Absolútne nechápem, že či policajt spravil to, že išiel na Facebook a skontroloval, či tam náhodou niekto nenašiel v nejakej skupine ešpezetku. V každom prípade je dosť možné, že ešpezetku dneska bude mať, takže ideme pozrieť do Trhovišťa. Neverím, nejaká dobrá duša našla ešpezetku niekde na ceste medzi Michalovcami a Trebišovom a donesla ju sem na čerpacú stanicu Majak, takže obrovská vďaka čerpacej stanici Majak, obrovská vďaka nejakej dobrej duši, ktorá našla ešpezetku a obrovská vďaka pánom policajtom v Trebišove, ktorí kontrolujú facebookové skupiny o zmiznutých ešpezetkách. Je to tu.